Takže čaute ľudia, vítam vás dneska v novom videu. V tomto videu budeme ľudia, budete teda vidieť, jak budeme robiť danky. A danky bude až level 1, čiže vlastne na maximum až po level 100. Ale akože budú tu len 5 dankov, takže vlastne od level 10 po level 100. A ne. Stop. 3, 2, 1. Takže čaute ľudia, vítam vás dneska v novom videu. V tomto videu budem robiť najväčší dank až po najťažší dank. Ja vám aj nepoviem, aké budú danky. A ešte predtým, než pôjdem na video, tak nezabudnite aj like, alebo v popisku budete mať môj Instagram, kde mi môžete hodiť follow. A nebudem to môcť zdržovať. Ešte mám tak pršina vlastne. Môžete vidieť, že je to aj trochu mokré, takže pozerajte. Ja vám to ukážem, čo sa tu ešte mýka, takže hej. Proste je to tu asi, takže môžete to dneska hodiť nejaký pádik, hej, nejaký prvý, hej, takže uvidíme, jo. Takže taký prvý najväčší dank, čo je, tak vlastne to je klasický dank a to je vlastne takto, jak vidíte, ale aj dvomi rukami, hej, klasický dank a to je vlastne dvojku. Takže to je prvý, takže ideme na ňu. To by som mal dať asi na prvý. Okej. To by sa aj môže stávať toto? Nie. O, to je zvládam, musím ísť veľmi, lebo ten môžem odtiaľ dobe tak nakrývať. To sa bol ja prvý autory. Druhý je klasický. Pôjdete jednou rukou. Ale neodočili sa to, pôjdete veľmi. Hej, takže. O, toto nebolo úplne čisté. Toto nebolo úplne čisté, to ešte raz dám. Proste musí byť pekný dank. Ne. To je level 2. Teraz si to mohli vidieť. Ja som zašmykol. Teraz si to mohli vidieť. Dva. Ty poďme vyskočí. Ideme na to. Teraz už to bude ono. Let's go. Teraz to ono. Ale pekne z toho bola prostý. Čo ma ti šíbe? OK, ľudia. Tu na druhý level. Zadýchaný som mať svinia. Neviem prečo, OK. Takže, tretí level. To nebude až také ťažké. A to vlastne pôjdete. Počkaj, zlopnel, tak mám to bez opty. A urobíte vlastne takto. A zadný dank. To už je docela hard. Ale mohli by sme to dať, keby to dáme na prvý pokus. Ak to dám ľudia teraz na prvý pokus. Všetci musíme to like alebo. Musíte ho dať ľudia. Takže to bolo asi tretí level. Tak ja som dal druhý za 5 minút nejak, kde by mi trval. Tento dal za 9 sekúnd. No ľudia, teraz ideme na štvrtý dank, to je pôjdete, to vám musím ukázať s loptou, takto si hodíte loptu, vyskočíte a dáte dank. Ale ten posledný, čo bude potom, to na to sa vyhodí. A na tomto môžete stiaľne dať dielko dlhšieho. Toto je ťažké asi, ja to ani neviem, jak to mám trafiť, keď je taký dobrý. Skúsim to na to. Kamu, ja dám koš. Boha, to bol kúsok. To nebolo tak, keď sa tam hodil. Teda, ťačke. Á, toto hovno. Toto už je ťažké. Toto nebude mať tak rýchlo. Ja moja ruka. Čo ti šíme, to teda ťažké. Nali, vidi? Kámo. Musím dať ešte takú skilly. Čajte. Idem dávať. Tamto. Trošku.
Prorazeme. Je na to. Vámo, kebyže tam není. Ja, to proste, ja si to musím dávať tak sladšie. Ja som sa šmykol. Ja som sa šmykol. Sami si to mohli byť. Ide tak, že zapravujú mi. Vámo, takéto počasí točí dankovanie. Ne, ne, ne. Teraz musíme dať Michael Jordan jump. Ja sa snažím. Tam ja nesnažím. Tak to môže také šmíkať. Hádo. Tu jaká. Michael Jordan. To nebude, my to dáme. Ja si neviem, že my to dáme. Vando! Ja som metila svoju košu. Ne. Ja už to mám. Zde som na to, kúkajte. Posledné dva pokusy dám to, už som zistil, jak na to. Let's go! Mám to. Ale dám to čistejšie, hej. Ale mám to, hej, takže posledný pokus. Teraz. Už som zistil, ako na to. Nej, som tu hodina bol. Ľudia, toto vás ideme na ten najviac kvíli dank v tomto videu. A to je 360 dank. Napnúť sa kúňa, môžeš šmyknúť, nebo budeme robiť otočku. Fám, hlava. A vlastne to bude nejak takto. Pôjdem, pôjdem. Neukážem to ešte raz. Pôjdem, pôjdem. A som toho. Takže ideme na to. Ivi. To keď asi budem pôjdem, to asi nedám nikdy. Toto je ťažký ak svinia. Ja to dám. To dám. Á, sa vám to no. Kámo, jak môžete dať toto? Keby som vysoký, aj to suché, ja sa bojím, že sa fakt šmyknem a... Ja sa kámo nemôžem dať. Tréning. Tréning ľudia, chápete. Keď idem na to. Tri. Na to. To nezaskočím, skúsim to iba naproti koše, že pôjdem. Ja to tady nedám. Keď ľudia. Pár pokusov, ak to fakt nebudem vedieť dali ľudia. Tak ja sa vám ospravedlňujem, ale si to nekončím. Ale hovno. Nic sa vám neospravedlňujem. Som to videl dlhom. Ja si musím veriť. OK. Je na... Poďme na to. Kámo, ja som sa nedotkol. Musím vyššie vyskočiť. Vyššie vyskočím. Ja som skoro rozbalo toto. Ja môžem skakať až takú skoro. Musím. Mám mu takto skrčenú a potom poviem, skúsim, ja musím úplne, skúsim to jednou rukou. To ani hovno. To ani skúsate. Dotkol som sa vám to. Bár kúni si pozrite. Išiel som, ja vám to kúni aj ukážem. Ale ja to dám ešte raz. Možno to dám, hej. Čo ti dáva? To je... To nebolo. Ale prečo sa to zaudia? No joke. Ja som išiel, takto tuto, som sa otočil vo výške a takto som tam dal tú loptu a dvomi prstami som sa takto, takto toho, takto do toho, že? Uvidíte to? Možno uvidíte. Takto. No nie, tak som si len takto iba, hej. Takto, presne. Ale dotkol som sa obliče a dám to bol. Takže, ja myslím, že by to máme.
Dobre. Posledný pokus na... Keď to dám čistoke, tak to nedám, nevadí. Dal som to, ale v tom pre... V tom... 30. pokuse možno. Takže uznávam si. Shit. Au. Jau, kámo. Ah. To piče. Ah. Uria, ja tento video tu končí. Necítim si ľahké nejstiahnuť do Boha. O tomto vravím. Kámo, ja som ešte dneska povedal, že na túto danku možno uvidíte pad. Uria, moje ruky z videa. Môžete vidieť. To je z tej hopty, tak sa Uria. Uria, dal som to aspoň na trochu sa to. My to uznajte. Dotkol som sa aspoň na trochu tými dvojmi, pretože sami inak to nejdem to už ďalej skúšať. Necítim si teraz celú a keď ani toto tu úplne stehno. Úplne som sa teraz skonal, takže Uria. Podľa mňa som to dal, všetko som spak splnil. Takže sa vám toto video bude páčiť. Nezabudnite dať like a odber. Popisku máte môj Instagram, kde je môj surfov. My sa uvidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ, čaute.